pochváli Katka Marková. Váš veľký potlesk patrí aj Danke Pastori. A takisto tlieskate aj Jitke Večešovej. A ideme do ďalších kategórií. V kategórii rastúce nezávislé sales director sa kvalifikovali a vy už tlieskate Zlatke Vaškovej, Alenke Berezňaninovej, Andrejke Hetznerovej a Lucke Lopte. A váš veľký potlesk patrí aj dámam, ktoré sa kvalifikovali v kategórii nové nezávislé sales directors. Veľký potlesk pre Andrejku Bekuč, Lenku Jankovú, Janko Potesovú. Takisto tlieskate aj Šárke Mielnickej, Zuzke Ričálkovej. Váš potlesk patrí aj Andrejke Sikáčkovej a Vláčke Švecovej. A tento rok sme prvýkrát mali aj kategóriu nezávislých sales directors z Maďarska. A váš veľký potlesk patrí Emiko Kádár. A takisto tlieskate aj Alistov. Dámy, zo srdca vám gratulujeme, ale my sme takisto zvedaví na pár slov od vás. Pár vás vyberieme, ale ešte predtým, než položím otázku niektorým z vás, tak rada by som vám prečítala jednu krásnu správu, ktorú nám napísala Andrejka Bekuč. Nedá sa mi slovami opísať, akú obrovskú vďačnosť cítim. Každý moment tejto cesty bol darom, ktorý si navždy uchovám vo svojom srdci. Dnes má moja dcéra 14 rokov a práve dnes mi povedala: o 4 roky sa zaregistrujem do Mary Kay a v 19 poletím do Dallasu aj ja. Ďakujem, že ste mi ukázali, kam až môže viesť odvaha a viera. Ďakujem, že som mohla vstúpiť do kancelárie pani Mary Kay Ash. V tej miestnosti som cítila silu jednej ženy, ktorá zmenila svet nielen pre seba, ale aj pre nás všetkých. Ženy, ktorá zachránila mňa a moje 3 najväčšie poklady. Ďakujem za túto firmu, ďakujem za vás, ďakujem z celého srdca. Poprosím veľký potlesk aj pre Andrejku Bekuč, ktorá tu dnes s nami nie je, ale zúčastnila sa tohto nezabudnutelného zájazdu do Dallasu. A ja tu mám jednu otázočku pre dámu, poprosím, aby prišla sem za mňou aj pani prekladateľ. A už si tam Zuzi, super. Pre dámu, pre Emiko Kádár. Tak poprosím, keby Zuzka preložila, pretože dámy z Maďarska sa prvýkrát zúčastnili zájazdu v Dallase. Tak v čom bol pre teba Dallas nezabudnutelný, Emiko? Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Aki ismer engem, azt tudja, hogy imádok utazni, és nagyon-nagyon régi álmom volt, hogy elutazzak Dallasba. Úctivo vítam aj ja každého. Ten, kto ma pozná, tak vie, že milujem cestovať a toto bol môj naozaj odveký sen dostať sa do Dallasu. És ez az álmom megvalósult a Mary Kay-jel, hiszen kimondottan a Mary Kay világ központjába juthattam el egy csodálatos csapattal, és velük töltöttem ott egy hetet. A tento sen sa zrealizoval vďaka Mary Kay, pretože v podstate som sa dostala do epicentra Mary Kay a strávila som tam úžasný týždeň s úžasnými ľuďmi. Fantasztikus programok voltak, csodálatos közösség, és olyan élményekben volt részem, akit azt mondom, hogy magánemberként soha nem érhettem volna át. Például eljuthattam a központba, vagy itt a mellett. Mali sme tam fantastický program, bola tam úžasná spoločnosť, s krásnou komunitou som tam bola a dostala som sa na miesta, na ktoré ako súkromná osoba by som sa určite nikdy nedostala, napríklad do centrály Mary Kay. És elmehettem motiváló előadást
előadásokra. Nekem nagy kedvencem volt a Dr. Lucy Gildea, úgyhogy kívánom ti is, hogy vegyetek részt majd a szemináriumon és hallgassátok meg. És ezen kívül a koromból kifolyólag elárulhatom, hogy a Southwarkon filmen nőttem föl, és ott lehettem, vagy éppen a Fort Worth-nak az utcán is sétálhattam a lányokkal. Ezek olyan élmények, amelyek a szívembe vysöktek egy életre. Mala som možnosť zúčastniť sa úžasných motivačných prednášok, napríklad prednášky pani Lucy Gildea. Zároveň som mala možnosť sa dostať do Southwarku. Vlastne na tomto seriáli v podstate som vyrastala, mám ho veľmi rada, takže sú to naozaj také momenty a také zážitky, ktoré mi zostanú istotne do konca života. És rájöttem, hogy ez nem egy márka, hanem egy motiváló közösség, akivel együtt tölthettem ezt az időt, és azt kívánom nektek, hogy érezzétek át azt az energiát, ahol ott voltunk a központban, hiszen a Mary Kay asszony volt az, aki elindította ezt az egész céget, és nagyon-nagyon szeretném, hogyha ti is ott lennétek jövőre vele. A naozaj musím povedať, že nie je toto len značka, je to úžasná firma, ktorú vlastne rozbehla pani Mary Kay všade v tej centrále, v sídle sme cítili jej ducha a každému zo srdca prajem a želám, aby sa aj vám podarilo zažiť tento úžasný zážitok. Ďakujeme veľmi pekne, poprosím veľký potlesk pre Eniko, ale ja som ešte poprosila jednu dámu, aby sa možno tiež pripravila, poprosím mikrofón, pretože všetky tieto úžasné dámy sa zúčastnili Dallasu, ktorý bol tento rok trošičku iný, pretože sme sa nezúčastnili úplne výročnej konferencie v Dallase, ale program bol, si myslím, dosť bohatý napriek tomu a bol to zážitok. Krásný večer, milé dámy. Za mě byl Dallas absolutně přenádherný, úžasný, boží, dokonalý. Tyto ženy jsou dokonalý. Trávit čas s takhle extrémně inspirujícíma lidma je pro mě největší hodnota. To, že jsme byli na firmě, nikdy nezapomenu na to, kdy přicházíte do firmy, ten obrovský křik, řev, balónky, pompony, neskutečný, to si navždycky už budu pamatovat. To, že jsem mohla s naší Editkou Sabo jíst žebra, který bych normálně nejedla, ale s ní to je úplně jiný level zážitku. Takže můj manžel říká, ty jsi jedla žebra a já, ale žebra z Edit nejsou obyčejná žebra, jsou žebra a pak jsou žebra z Edit. Nákupy, já jsem si přišla, jako když jedu se svýma úžasnýma, skvělýma kamarádkama jen tak prostě na výlet do nádherné Ameriky. V životě jsem tam nebyla. Měla jsem to obrovský štěstí, že jsem si to užila i se svojí sales direktor. A byl to jeden z nejnádhernějších zážitků, za který jsem vděčná Ameriky. Děkuju, že můžu a držím vám moc palce a za mě je to tak, že jednou jedete do Dallasu a už vždycky budete mít Dallas ve svojí hlavě. Takže držím palce všem, kdo myslí na Dallas 2026. Jdeme na to! Perfektné, ty si sa v podstate zbavila z Vietnamu, potom rovno do Dallasu. Takže budúci rok zo Sri Lanky opäť do Dallasu. Výborne, takže ďakujem veľmi pekne. Veľký potlesk poprosím pre všetky tieto dámy, ktoré sa kvalifikovali a zúčastnili sa zájazdu v Dallase v roku 2025. Obrovský potlesk za vášho veľkého potlesku.